Ahojte, prepáčte, som trochu zamyslený. Premýšľam, ako sa dá uhol len pomocou pravítka a kružidla rozdeliť na dve zhodné časti. To nemôže byť také zložité, určite v tom je nejaký fígel. Viete čo? Idem si a ja pozrieť to video a vy poďte pekne so mnou. Čo je to z uhla? Najlepšie pochopíme, keď si to narysujeme. Tak zostrojeme si nejaký uhol. Dobre. Povedzme, tu máme bod V, bod A, zoberieme uhlomer, 50 stupňov vyhlosi si spravíme, dobre? Takže čo musíme robiť? Pozrieť sa, ktorú stupnicu používame, my musíme teraz tú vnútornú, áno, tu ideme od nuly, nájdeme si 50 stupňov, zostrojíme si to druhé rameno, čakajte takto, sem dáme bod B, aby sme ten uhol mohli správne označiť, ešte stále, ešte stále nemám všetko, čo potrebujeme, pretože my nevieme, či ide o tento uhol alebo o tento. Uhol. Takže oblúčikom si teraz označíme, že toto je náš uhol AVB, ktorý ideme rozdeliť. Tak, aj zapíšeme. Takže vieme, že veľkosť uhla AVB je 50 stupňov. Aj to sme odmerali. Čo je to teraz os? Os uhla je pomyselná čiara, ktorá nám ten uhol rozdelí na dva zhodné uhly. Hej, čiže niekde tady to musí prechádzať čiara, ktorá nám ho rozdelí na dve, rov, dva rovnaké uhly. Ako to spravíme? Ako vie moje žiaci, ako nič. Takže rozťahneme kružidlo na taký polomer, aby sme preťali obidve ramena uhla. Spravíme si takýto oblúčik. A z týchto dvoch bodov, ktoré tu vznikli, z týchto dvoch priesečníkov, ja opäť spravím takýto oblúčik. Z jednej strany, z druhej strany. No to je celý zázrak. Keď spojím teraz tento priesečník s bodom V, ktorý nám vlastne určuje vrchol nášho uhla, os určujem a rysujem ju pomocou bodko čiary. Dobre, Takže bodko kočiarkovanou čiarou. Tak môžeme ju nazvať, povedzme, že to bude osO. Tento bod môžeme označiť, že to je bod X. Takže na to vznikli dva uhly. Uhol A, V, X. Takže dáme, že máme uhol A, V, X. A máme druhý uhol, X, V, B, B. Uhol X, V, B. A keď sme rysovali správne, tak os nám rozdelila náš uhol AVB na dva zhodné uhly, ktoré by mali mať, čiže keď na polovicu, 25 stupňov. Tak sa o tom presvedčíme. Vyrovnáme si uhlomer. Hej, pozrite. 25,1. 25 2. Takže môžeme napísať, že uhol AVX má 25 stupňov a uhol XVB má tiež 25 stupňov. Hej. Nižložité, pohodička. To je jedna z najjednúších konštrukcií, ktorú môžete vlastne robiť na základnej škole. Ukážme si, ako by to bolo v GeoGebre. Ten istý príklad, ten istý uhol, pozrite, uhol AVB 50 stupňov. Tu ho máme znázornený AVB. Máme tu os O, ktorá nám uhol rozdelí na dva zhodné uhly, na uhol AVX, ktorý má 25 stupňov a uhol XVB, ktorý má tiež 25 stupňov. Farebne to máme znázornené aj tu na, uhol AVB je čierny, uhol AVX je modrý a uhol XVB je červený, aby sme to lepšie vedeli rozlíšiť. Čo sa stane, keď ja budem pohybovať ramenami toho uhla? tak zároveň sa mi bude nielen zväčšovať aj náš uhol AVB, ale aj tieto dva uhly, ktoré vznikli vlastne tým, že os O nám uhol AVB rozdiela na dve zhodné časti. Pozrite, nastavíme si ho treba na 70 stupňov. Takže tu ho máme. Uhol AVB má 70 stupňov, uhol AVX 35 a uhol XVB má tiež 35 stupňov. Kde by sa dala táto možnosť, že vieme zostrojiť os uhla využiť? No môžeme si to ukázať v jednom veľmi peknom príklade. Ukážme si, ako by to bolo, keby sme zostrojili os uhla v trojuholníku. Ale nielen v jednom uhle, ale vo všetkých troch, ktoré trojuholník má. Poďme si to ukázať. Keď už vieme narysovať os uhla, môžeme to veľmi pekne využiť v takomto príklade. Narisujte slubovolný trojuholník ABC a zostrojte os každého jeho uhla. Ak budete presne rysovať tak sa vám tie osy pretnú v jednom bode. Ja som ten bod nazval bod S. Už to je veľká zaujímavosť, že sa nám tie osy pretnú takto v jednom bode. Navyše, ten bod S je pre nás dôležitejšie z jedného hľadiska. On je totiž stredom jednej kružnice. A ktorej, to si ukážeme teraz. Je to kružnica, ktorá je vpísaná trojuholníku. To znamená, že tá kružnica sa dotýka každej strany trojuholníka znútra. Všimnite si. Zajímavé je to, že keď ja budem meniť aj tvar toho trojuholníka, tak stále to bude platiť. Pozrite, jedno, či ten trojuholník treba z uhlí, alebo uhlí, alebo by bol uhlí, tak stále platí, že priesečník osy uhlov v tom trojuholníku nám určuje stred kružnice, ktorá je trojuholníku vpísaná. Nádhera, že to je perfektné. Ahoite!